bytový dom na Muškáte, tam ako máme sociálnu bytovku pri betónovom plote a za betónovým plotom. Investičná spoločnosť alebo stavebná spoločnosť Vista Real tam kúpila pozemok. Mesto Pezinok, mestské zastupiteľstvo, aby som bol presný, túto kúpu alebo tento predaj schválilo. Tá bytovka, teraz všetci budú dokazovať, samozrejme, že je absolútne v súlade s územným plánom, s plánom tej zóny Muškát, že sú tam dodržané všetky svetlotechnické podmienky a tak ďalej. Napriek tomu všetkému, že sme to schválili, chodia mne sťažnosti a petície až po také vyhrážky, že nebudeme vás voliť a tak ďalej, lebo my tam žiadnu bytovku nechceme. A zase je tu petícia a sú tu sťažnosti a teraz čo? Ja mám povedať, že áno, ja som to zapričinil. Akým spôsobom som to zapričinil? Len tým, že som podpísal predajno-kúpnu zmluvu, ktorú schválilo zastupiteľstvo drvivou väčšinou hlasov. A ja k tomu už teraz musím samozrejme záväzné stanovisko podpísať, lebo však teraz za tým účelom to kupovali a všetci sme to veľmi dobre vedeli. Ten barák bol na komisii územného rozvoja, boli tam isté regulatívy, že tam nesmie byť reštaurácia, neviem čo, bol dvakrát prerábaný, a ide sa stavať. A ja, ako hromozvod, berem to ale samozrejme na seba, ako hromozvod teraz čelím proste invektívam a petíciám, že prečo tam ten barák idete stavať a my ho nechceme a neviem čo všetko. A sťažujú sa tí istí ľudia, ktorí sa sťažujú na to, že hneď vedľa je firma, ja neviem aká, a že sú tam kamióny a neviem čo všetko. A teraz im vysvetľujte, že no viete, ale však ja som v tom nevinne, veď to schválilo zastupiteľstvo a vedelo, že tam ide stavať barák. Ja im vysvetľujem práve naopak. To je jednoducho úplne normálna intenzifikácia výstavby, ktorá dodržuje všetky regulatívy, ktoré určuje stavebný zákon. Pre vás to bude skôr výhoda, pretože tam vznikne izolácia, ten barák bude tvoriť vlastne izoláciu tomu hluku, ktorý je z toho dopravného SAD a Helio, ktoré tam má kamióny a čo ja viem čo všetko. Veď to poznáme podaktory. Hej? Ale vysvetľujte, oni povie, my sme chceli mať túto jeden veľký, obrovský zelený plac a tým to končí.